Basketbal nie je len hra, je to vášeň, disciplína a tímová práca. Je to o prekonávaní vlastných hraníc, o tvrdej práci a túžbe zlepšovať sa každý deň. Basketbal je pre každého. Či už chceš hrať profesionálne, alebo sa len zabávať s priateľmi. Každý na ihrisku má svoje miesto. V našom klube vítame každého. Od tých najmladších, ktorí sa práve učia prvé driblingy, až po skúsených hráčov, ktorí snívajú o veľkých víťazstvách. Spolu sme dokázali veľké veci. Vyhrali sme tituly. Nemôžeš ísť tvojou, lebo není rotácia. Ale najväčším úspechom je cesta, ktorú sme prešli. 10 sekúnd do konca, jedna najnová! Ty si není hlavou vôbec, hlavou si tu není. Pridaj sa k nám, stan sa súčasťou niečoho väčšieho. Považská Bystrica hľadá novú generáciu basketbalových hviezd. Si pripravený? Raz, dva, tri.